Pokiaľ ide o batériové produkty, vždy sú len dve otázky. A to, koľko energie vám batériový produkt poskytne a aká je jeho výdrž. V tomto videu budeme úplne vecní. Nebudeme nejako upravovať časy a ukážeme vám, či môžete batériový produkt používať celý deň. Testované spoločnosťou Machinery Nation. Spoločnosť EGO práve uviedla na trh svoj úplne nový Crovinores Pro X. Je to model BCX 4500 a patrí do profesionálnej rady produktov EGO. Mám teda dve batérie, mám jednu s kapacitou 10 Ah a jednu so 7,5. Otázka je, ako dlho vydrží tento batériový Crovinores na 10 alebo 7,5 Ah batérii, ako rýchlo ich môžem nabiť a či potrebujem viac ako dve batérie na celodennú prevádzku, ak mám zdroj pre nabíjačku. Predtým, než začneme kosiť, pozrime sa na technické parametre. Je to Crovinores s bicyklovou rukoveťou a záberom 12 palcov, ale môžete ho dostať aj s D rukoveťou. Je vybavený komerčne hodnoteným bezuhlíkovým motorom. Karbonová hriadeľ. Rýchlo nastaviteľné riadidlá. 3 rýchlosti s digitálnym ovládaním. Rýchlosť čepele až do 5700 otáčok za minútu. Výkonnejší ako ekvivalentný benzínový stroj, funguje na 56V systéme batérií. Dodáva sa s jednoduchou hlavou na opätovné navíjanie. A váži len 5,1 kg bez batérie. Má šírku záberu 45 cm. Trojročnou profesionálnou zárukou alebo 5-ročnou zárukou pre domácnosti. A dodáva sa s dvojitým ramenným popruhom. A je to ideálny stroj na dnešok, pretože má hodnotenie odolnosti voči poveternostným vplyvom aj pomester do IPX5. Aby bol náš test spravodlivý, použijeme neoznačený kovový nôž. Dodáva sa síce nylonovou hlavou, ale dnes budeme kosiť žihlavy a nejaké trávnaté porasty. Takže toto nám poskytne skutočný test a reálnu výdrž tohto Crovinoresu EGO. Takže dnes budeme rezať naozaj peknú zmes rôzneho materiálu. Máme tu veľa trávnatých porastov, pod živým plotom máme ostružiny. Keď sa pozriete, vidíte, že nám tu prerastá burina. Takže v podstate budeme používať Crovinores EGO tak dlho, ako to pôjde, na jedno nabitie batérie. Samozrejme máme dve batérie, takže obe sú nabité. Uvidíme, aká je skutočná výdrž batérie na Crovinorese a či môžete s dvoma batériami pracovať celý deň. Samozrejme za predpokladu, že máte nabíjačku, aby ste zvládli všetku svoju prácu. A ak nie, koľko batérií vlastne potrebujete, aby ste mohli pokračovať. Dobre? Poďme na to. Takže nastavíme to na prvú rýchlosť čepele, necháme to na nízkej rýchlosti, pretože to nám zatiaľ pravdepodobne bude stačiť. A ak budeme potrebovať viac výkonu, môžeme ho vždy zvýšiť. Dúfam, že máte radi kosenie, pretože to je všetko, čo odo mňa teraz uvidíte. Dobre, poďme na to a pustíme sa do húštiny. Pustite časovať. Myslím, že tomu, čo som práve pokosil, hovoria divá mrkva. Pekný kus žihľavy, trochu iskerníka, vysoká tráva. Ako dlho už kosíme, pán kameraman? 18 sekúnd. 4 minúty, 38 sekúnd. Tak a je to. Ako je na tom batéria? Už nám zmizol jeden dielik. To ale znamená, že je to medzi 80% a 100%, myslím. Takže, dobre, poďme pokračovať. Čas? 18 minút 40. 18 minút 40. 18 minút 40. Stratili sme ďalší dielik, takže to znamená, že sme medzi... teraz máme asi 60%.
A aké sú aktuálne výsledky, prosím? 31 minút 22. 31 minút 22. A sme už len na 2 dielikoch, takže to je do 40%. Správne. Skôr než začnem s UM batériou na tomto kúsku ostružinového kríka, chcem si len skontrolovať čas. 37,45. A to bol poriadne hustý materiál a stále máme na zadnej strane 2 plné ukazovatele batérie. Dobre, aký je teda čas, Alex? 46 minút, alebo takmer presne 46 minút a 1 sekunda. Ja mám stále o 2 čiarky batérie na tej 10 Ah batérii. Ja jednoducho nemôžem túto vec vybiť. Je na to len jedna vec. Je na to len jedno riešenie. A myslím, že je to pustiť sa do tej rokliny, prejsť hore cez rieku a skúsiť to tam vyčistiť. Myslím, že mi dôjde batéria skôr, než to celé dokončím. Koľko je hodín, Alex? 56:17. Už som unavený. To už musí byť len 5 minút, určite. Takže sme prekonali hranicu 1 hodiny, máme 1 hodinu a 31 sekúnd. Poďme to dokončiť. Sme bez energie. Naozaj? Naozaj. Zastav časovač, Alex. Sme bez energie. Povedz mi to, Alex. 1 hodina, 5 minút a 20 sekúnd. Úplne naplno. Vždy, keď som zastavil, Alex zastavil na telefóne, na časovači. Máme za sebou viac než hodinu. Pôsobivé. Sťaňme. No, som úplne prepotený. Som bez slov. Naozaj musí sa stať veľa, aby som zostal bez slov. Som úžasný, okrem toho, že by som išiel spať. Ale mám tam ten malý fliačik a všetko toto hore som už urobil. Prešiel som celý okraj tohto poľa. Všetko na tom jednom, nabíjajte približne 10 Ah batériu. Takže si myslím, že teraz urobím to, že vezmem svoju náhradnú batériu, M75, ktorá je samozrejme menšia ako tá, ktorú som práve používal na dokončenie toho malého fliačika práve tam. A potom sa môžeme vrátiť hore do štúdia a zhrnúť to. Stále nemôžem uveriť, koľko času som získal z toho nového krovinorezu Ego. Je to naozaj pôsobivé a táto 10 Ah batéria vydrží viac ako hodinu. Absolútne fantastické, prepáčte. Stále sa potím. Nová.
Nabíjačka, ktorú Ego vyrobilo, CH7000, ktorú mám pred sebou, nabije túto batériu na 100% za 60 minút. Takže práve som to dokázal. Môžete mať dve batérie, pokiaľ máte zdroj energie, môžete s dvoma batériami pracovať celý deň. Takže jednu nabíjate, kým druhú používate. Keď sa tá vybijem, tá druhá už bude nabitá, jednoducho ich vymeníte. Nemôžem k tomu už nič viac povedať však. Dokázal som to, ale je tu jedno ale a viem, že to všetci poviete a to je. Čo ak nemáte nabíjací bod? No, to je oprávnená pripomienka. Priznávam to. Ak nemôžete počas dňa batérie nabíjať, budete potrebovať viac ako dve batérie. Takže ak potrebujete pracovať 5 hodín, budete potrebovať 5 10 ampérových batérií. Alebo nie? Pretože Ego prichádza v roku 2024 s novým príslušenstvom a to je PJX Powerbank. Môžete do neho vložiť vysokokapacitnú batériu s kapacitou 40 Ah, takže v podstate môžete nabiť 10 ampérovú batériu 4-krát. Takže ak máte viacero batérií, určite zvládnete celý pracovný deň aj bez zdroja elektriny. Powerbank bude mať dva nabíjacie porty, ktoré sú DC na DC. Takže počas dňa môžete svoje batérie nabíjať super rýchlo. A dúfame, že vám o tom čoskoro prinesieme nejaký obsah. Ale toto je nový BCX 4500 od Ego. Naozaj sa mi páči, myslím si, že je to skvelé zariadenie. Používa sa veľmi jednoducho, je dobre vyvážený, pôsobí veľmi pevne a má dostatok výkonu. Jediné, čo mi vadí, je postroj. Tomu sa jednoducho nedá vyhnúť. Postroj nie je najpohodlnejší. Nechápte ma zle, pomáha pri používaní stroja, ale len trochu. Trochu viac polstrovania by určite nezaškodilo. Dúfam, že sa vám video páčilo. Sme národ strojov. Každý týždeň vám prinášame produktové videá o náradí a strojoch. Dajte nám vedieť. Používate nejaké produkty Ego? Zvažovali by ste kúpu pro batérie Krovinorezu Ego? Alebo už nejaký máte? Používate už aj nejaké iné značky? Napíšte nám ich prosím dole do komentárov. Idem si teraz oddychnúť a uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.